15 v plnej kvalite. Neviem, tam sa tá mechanika strašne zmenila potom, týždeň sa to asi zmenilo. Takže to koľko to môže byť približne na one, na 1 gram, že koľko to môže ísť? Už som to vedel, prepočítal, by som to potreboval napísať na papier. Mám niečo? Ešte jeden? Pomôžte mi, pomôžte mi. Mi ide, nám ide, jeden, potrebujem ho. Ja sa mi dá z prvej ten vyjebaný kokot. Prečo na tebe boostex? Nikto long? Je tam ešte jeden. Môže byť short. Short. Dvaja. Short aj long. Taká long. Čo long je? Naše tie. Trepe pičoviny! Dneska Lozark? Uvidíme. Poďme asi potom zárať. Ja ho späť. Lozarčík jeden. Teraz si Bčko na top mid. Ja idem na Bčko, mám 2 HP, vej. Strašne máš ten cross spike, otrasné to je. Popiči. Kokot. Dobrý je, no. Na side. Ale sme proste na bejti. Jasné. Byl side bacha, môže ti skočiť. Ja som PR 250. Robo Grigoru, ďakujem ti, Fufino 6 zamejácov, Scotty 23 mesiacov, Dislike 7, ďakujem ti, Jamie, ďakujem 9. Posmelu, ďakujem, nech sa, díkes, ale prísť, díkes. Host od Vajsa, yeah, díkes. Mal 2 HP, ty koko. Taký spomalenčok. Ale. Další vec, sa bojím sa aj tímhle, tak aby gengy nebyli na 2 milionáři, no. No budú, to hovorím ti, že budú. Tam ako, že budú mať fakt dosť peňazí. Bude tzv. Sídliskový sen. Sídliskový sen. Up from the bottom now we are. Oni majú strašnú výhodu, ako môžu predávať teraz podľa mňa. Tu sa ide jeden boss. Zašiu B. Zašiu B, ďalší. Idú. Short. Short je bomba. Long, short. Dva short. Pozor. Je pravda, ale že zase ty gengy to utratí za ty gany a tak dále, no. Oni ako z ničoho iného nevydelávajú, než jenom sa i tohohle. CT a tento. A car. Poď po ňom. Ty si totálny kokot, Ritmaus. Čak, ale ty si ho nezabil, ne? Ty si úplne jebla bagaňa. Čak, ale ty si ho mal zabiť. Proste ty máš ganu a schováva sa za rohom. Čiže videl si, koho som mal života? A on ťa videl? Ja som mal tiež toľko života, ty kokot. A čo mám? A kvôli si třeba schopen s jedním hráčem prodat gramu za hodinu třeba? Ak vieš lokácie? Ja viem všetky lokácie, kde sa dá prodávať. Tak to long? Či mid? Go. Za hodinu? Neviem, nemáme to testované, pretože často sme dostávali ako bomby, vieš? No keď neboli ja a Vice. A v tom onom. V tej osade najprv, tak sme to tam predali po hode, ja som predal 4 za 5 minút. Vyjím sa hlavu. 20 gramov. Ale potom, toto to bol pain. Čiže že sačok 500. Sačok 500 sa dá povedať. Ešte jeden short. Dvaja short. Čo som dalo? I lost. Na druhou stranu ty máš třeba 20 dolarů na gram. Když to prodáš, máš 100 dolarů z jednoho prodeľa. Ako je to popiči, ako získaj, len teraz, dneska je to prvý deň, proste všetci hráči to predávajú. Všetci teďka majú nastakovanú tú trávu za ten mesiac hraní, že jo? Áno, áno. Dík. Ale podľa mňa aj im je lepšie robiť vývozy. Eko, my sme nemali problém, že... Ale nie vývozy už ale nebudú, pokud je tady tohle. Nebudú? Podľa mňa už ne, ja neviem, ako to udiali. Jako nejaké vývozy sú, viem, že sú, no byli, ale neviem, jestli ešte budú. Ono není problém akoby osobitý NPCčka, skôr je problém, že po tebe strieľajú, no. A musíš to cancelnúť, ten predaj a ísť do piče. Alebo ich nájsť. Firebox. Dvoja sú tam. Bomba mid. Flashe mid. Katy minus. Ešte Katy. Ešte Katy. Ešte
Si katy. Posledný katy. Není to. Respawn. Kope, tak som zlakol. Je to respawn, no? Je výpo, no. To tam ja nejdem. Tu už dva je záda, takže. Pôda. Čo si spravil s tým dýklom, však ťa zabije? Je zabije, pôda. Prečo do... Ty sevinia! Chcem ju ujebať. A koľko si povedal som mi, že za hodinu dokážeš predať 5 sáčkov? Počkaj. Ja ti hovorím, že my keď sme s Brusom boli, ty si tam ešte nebol na serveri, tuším, tak my sme za 10 minút mali dosť toho predaného. Ja som išiel tie osady, kde sme boli. A 4 balíky on tam nepredal, vieš. Čo to sme zarobili za 4 hodiny, čo si hrali so mnou, ale kokot. Jebeti. No, čo sme dokopy zarobili 8 tisíc. Čiže tam my sme predtým mali zarobené, za čo? Tam bolo, neviem, 4 tisíc. Katy, spona. Katy, minus 70. O, top mid. Katy, stepy. Jeden. On čistý. Bomba je pred Londom. Takže on bude pred dverami ide. Na budori. Dvaja sú long, jeden má low. Môže jedin odrať schody, prosím vás? Sťahujem. Mysl som všecko, všecko som mysl. Dobrý short, som. Jeden short a dva long. On neškape. No naozaj, ty môžeš jednému NPCčku predať trávu raz za 30 minút, alebo raz za 30 minút môžeš predať anyways? No tomu jednému stejnému za 1 za 30. Aha, ok. Ale kdokoliv, jako to je cooldown na všechny. Když mu to jeden prodá, tak už mu to jeden prodá. Jebe. Takže prostě, když mu to někdo predá, tak už ten týpek má cooldown. Ale tebe to jedno, lebo ty jak sa zajímavé, ty NPCčky, nebo nic. Ale na druhou stranu to napustí dobře ekonomiku, vy se tady tohle, i kdyby jako lidi vydělávali. Je to legálne, aby nabustil ekonomiku, nech sa nemusíš strachovať o život. No, to tak to už by bolo takový, ako chápeš. To už nebude roleplay, ale to bude hra. Mulťak. Hledě na to, že pořád, ako chápeš, nic bys neriskoval a měl bys. Takže, ale tak zauber si, že jedný kruky nefungujú a druhé 15 za one. Za bolko. Ja to počujem, veď. Tak netušujem. Short? Short 2. Jeden spodne. Na longu niečo. Pit? Dobre, som musel vyskočiť, dabeňujem mu tu. Short 2, je to malou. Vypo? Choďte do piče už fakt. Kam sa mám pohnúť? No. Kam, kde mám stať, kurva? Short, je short? Čo? Kokot. Jurchik, ty vole. Ticho, ticho. Nie, žiadny účinek, to je píčer. Jebe. Nechutí mi voda čistá piče. Jurchik je? Som dal, sorry. Musím si nejak sadnúť. Neopierať sa a normálne sa vystrieť. Ja neviem, čo ako mám sedieť vôbec. Neviem držať ani hlavu už. Ja držím hlavu normálne pred ramenami. Byste všichni long. Hey, hello, hello. Byste všichni long. Hello, hello. Stakím teda. Chýba nám skener dneska. Ulečujem doľava. Je tam jeden. Dosol mega hity. Short, short, short. Ďahol na... Je tam jeden kren. Minus. Dve ramy. Vipo, vipo short. Je tam, no. Keď si ustrelil čelovicu. Spike, hoďte ti do Vipo, hej. Tam mi Vipo. Daj. Nehodím, no. Tam hodím. Privet, vápome. Z
Podnekat jeden, běž koplant. Pozorujte, máme reálný čísla, potom to řekl. Čo máme? Reálný čísla od grocery, který to dneska počítali, vám to řekl. Ok. Ako vypěstovaně, hej? Ne, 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 to řekl. Grocery věděl počítat. Zdravíte. Jako? Hlavu na mě to vidím. Pozorujte. Oni odkoupili od hráčů 1 gram za 80 dolarů, jo, což je docela málo. A koupili za 50 tisíc, což je 600 gramů. Celý den to prodávali v hudu a čistý zisk mají 20 tisíc. Což jako není úplně moc. Na tomu celý den tomu nevěřím. To jak vyletali na piči. Tomu nevěřím. Oni mají výhodu v tom, že i na nich neutočia vlastně, vieš. Že ich prostě nemožno do piče. No, ale si... ako dali do toho 50 tisíc a zarobili 70? No, takhle. Short? Dolní? Long vybehol. Vypo v hlavu. Dolní, short, jeden. Nedup, nedup. Dva, vypa na longu. Vem, vydrž, čakaj v katách. Počúva, ja sa nemôžem nikde pozrieť, lebo short nikto nedrží! To nikto nedrží, nikto nič nedrží, ty kokot. Všade sú, ty kokot. Short, plant, long. Ja som videl, že je na longu a videl som, že je na close, na, pod side, ale videl som, že je na shorte, tak kam som mal ísť, kurva? Kam? Short, long. Short, short. Mám do fusky. Neveďo, Jurkin prostě vie. Sám bohu, ten typek ví úplně všechno, to je do piče, nevím, kokot. Ty si ho neviděl, co mi dal, keď jsem vyšel do ne, z longu. Ty si se hodně, nevím, nevím, nevím. Vím hodit pištelky, keď tak. Já bych se, nejdeme vyběhnout mít, normálně, všetci? Jo, pojďme. S pištolami. To se ty jíhle dva. Další drogy budou, no, to je další update. Budu se normálně dělat pikeš a tak. Ty kokot. Pojďme, čurl plus. No to hovoríš rest. Dobrý. Že jsme vybrali ten mid jako kot. Jako ty, jak jsi to? Celkom rychle mi vybral, nie? Jurchín prostě. Jurchíček. Karmička. Pak nehuček, nehuček. Jurchy. Počkej, Sony, čo to máš za jeblý cross? Spodne. Máš oslepný. Rozumím, musíš hládat na monitore. Pozorujte, oni prodávali od 12. od 12 do 9 do večera prodávali, znamená, že kolik, to je 9 hodin. Tak ale mohli to sejš. Tak ale kde se robí za 9 hodin 20 tisíc? A oni to, počkej, oni za koho prodávají sáčok? Za koho oni prodávají sáčok? Oni mají rovnaké ceny, jak my běžní smrtelníci? Jo. Ček, ale to musíš, ale musíš to brát tak, že oni jsou prostě viacerí a oni mají společný účet. To se nikdo na tyhle pičovi nepýtal, cíl. Máš jak dopoz vemit, na šort. Já to jebeme, to je mrašný, mám piču, já to nevím, že... Já rašuji. Počkej, já se rašněm a rašněm, hm. Nikde nikdo. Plně zvykne být. Je tam. Pěkně. Mám tu akačka? Short. Short, short, jeden. Na skoro už. Jurchy pojebany. Dostali, dostali. Dostali. Ještě jednu dostali asi. Má, on má preferoro prostě. Jurchíček. Čumil. Počkaj, to čo si tam našel pixel, či čo? Oči, jak, oči jako rys? Riz, může dropnout někdo? Riz, to je taková Rizka, kočka ne? S ušima. Kočka. Tak to dropneš? MQ. Do piče jsem dopal digl. Kupím pomaz. Kdyby jsem byl princezna, tak mám, nevím. Jako jasný, no 10 lidí udělá víceméně 2000 každej, no. Je to takový jako... Jako, je, já si myslím, že to je dobře nastavené. Nie, aspoň mají možnost, nie, aspoň čas, co si děje, dobré je to. Je to neprebehnutý napravo. Long nejde nikdo, bude... Já budem normálně, já, počúvaj. Lidiem to do piče! Ty to, které bylo? Vrtlos.
Prečo by som šel sekať one Lost Ark, zabíjať ich tam s gunnerom jak prasa? Viem, koľko dneska zarobili ste drabinec? 80. To čo je? Minus 68. Pamasníček. A Bčko 30 HP? Short. Skúď si dovariť, mám to si strašne ospraný. Čekuj, čekuj ten jump shot. Nice. Short. Tony short. Pipo. Jo, jo. To čo je za akačko, to chcem. To jak dobre vypadá. To je dobré, že? Tam, kde krávny by boli po piči. No áno, to, akurát som to chcel povedať. Nepušuj. Ale vedel týpek, ale vedel buzerant. Jasné, že vie. Jasné, že ví. Ne, ty máš vypo, dobré, ak si máš to. Ej, mi víc toho nestačí. Máš. Aj, blbím ťa to vypo. Čo ti jebe to, ako si vypadá, jak dobre. Tu máš. Kde bola tá zbraň? Čorkery. Ja som ju mal, ale tak si dávno. Ja je takto. Skáms. Na jakom som serveri? Ten už sa nedá zaregistrovať. Ja som na tom Zinner čosi. Čor veľa? Jasne, to je ten zvedz, čo vykupujú od ostatní. Ešte mid, ešte jeden mid. To budú pěstovať, tak to bude mnohem lepší pro ne. Skákavý na short, veľa short pôjde podľa mňa. Ale bacha, môže byť aj spodná. Katy, katy, smokujú Bčko. Obidvaja? Má vypo? Tak ale teraz sme na Bčku chváli, kto sa kúd. Ja som Ačku. Drž. Môžu byť na smoku. Ťahe na byť. Mid kúka Rytmos. Kúkame. Kúka byť Bčko. A mid? Top mid? Top mid. Si long. Ja držím long. Čo ti jebe? Ten ti zaparkoval. Ty jebane loch. Budou long asi. Na lacové, ty koko. Pozor. Dropiček, môžem poprosiť? Mečku, bez stomiču. Tak, potreboval, tak bez stomiču nemám, môžem ti dropiť stomičom, čo chceš. Áno, stomičom. No už ti tam letí. Stomičom je lepšia, podľa mňa. Chceš stomičovku rast? To je jedno. Čo chceš ty? Bez. Jeden sused. Long? Sused stále. Nic long, nic long, nic long. Flashu B, flashu B. On vybehol molotov ten kokot. On sa nebojí o svoj život. Iť minus, top mid ešte jeden. Top mid, top mid. To sem začala. Ďakujem, Katy. Ok. Máš vidieť na cestu. Zvuč za stenu. 6500. Musíš vždycky odpovedať všetky. Išiel long asi. Ne, top mid, top mid, top mid. Nie, on je aj spodne Katy, spodne Katy. Prilonguje. Barový vás. A full flash dostal hity? Uf, aj hečku dostal. Pekne. Pozbieram granáty, jak to sotka. Ja viem, viem. Pič. Ište drogy sa vychytajú, to bude po piči. Dal by som si teraz drogy. Čiže sa teším na jedna tie tvrdy ako kokain, metamfetamín a tak. Mohu by to aj niečo dávať, vieš, nejaký že... Padlový zbranie ešte to bude taký megapok. On to bude jebám. Tak si dobre robím. Ja vidím. Bon. Má hit. 21. Počkaj, čo máš za ten cross? Čiže vidíte ja. Ten cross, to čo je? Na longu. Pozrám, poďme. Bidlo ja. Idem, zahra. Bid posledný? Jo.
Vypo. To čo je za minicross? Ne, ne, vokne, voku, voku. Počkaj, oni bežia. Zmení rozlíšení. Ha! Suker, vysvetli mi, jak rozlíšenie zmení gap crossu. Ne, vráca späť. Chce mi to ako profík vysvetliť? Vráca späť na Ačko. Není mu nik. Nič mu není, hej, zde hodí, alebo nový sám, ďakujem. Johnny Monster, 50, že ďakujem. Zdraň kopou jak blázen, tyhle, ty automaty. A když nemáš sílu, tak ti to kope ešte víc. Najmenší kroz je najlepší. Tam si ho dať? Už si mi štrafuj. Zrazu všetci proste do posílky pojedú, uvidíš to. Ale to je dobře, ale víš co, aspoň něco pro tom švíjat. Chcete Vipo? Čo ste sa bavili s Fitkom, či čo? Že jak budú automaticky zbraně, tak podle toho, podle tvé síly ti budou kopat. Aha. To znamená, že čím větší sílu máš, tak tím méně ti budou kopat. Takže keď budem mať silu na 100%, tak nebudem mať žiadny recall, hej, hovorím. Budeš mít určite, tak či tak, ale ne takový. Takže prečo máš 21 fragov, mi povedz? Protože hrajú nieco Rhythmouse. Však ale... Ja som tu mentál na podporu. Ten suicide. To mi širia. Širia nám ide sú. Tak rimit. Ešte mid, jeden kakao short, minus 50 mid. V dverách. Kakový short. Počúvaj, ale on za ako kam kúka ten kok. Vuch, aspoň. Teraz první hlavu, pič. Kat jeden. To máme zapiješ o svoj, ty buzer Anžene. Máte si jak ztracený tam. Sme z Dengos, prosím ťa. Mám si dať jeho? Tam na mňa kúkajú 4 ľudia. Dívaj sa, dám si Sonyho. Ty kokot. Dobre, teraz mám taktiku ako tu, hej. Vybehneme všetci Bčko. To nebudú čakať. Poďme. Tak to pozdravíte dolne. Ja vám poviem, koľko tam one preskočili. Jeden, dvaja. Traja možno Bčko. Chcel by som ujsť, ale nemôžem! Ujsť! Po nich. Dvere, dvaja dvere, jeden ich do okna. Nevidím. Dvera dostal veľa. Kriem kaci. Pravo dvera. Pekne. A dvere. Jeden kaci, jeden dvere. Prečo tam je dust? Musíme zísť jednu. Kaci. Pekne, Rytmos. Tu, na blízko. Vata. Pekne. To je ono. Opäť sme späť v hre. Let's go. Opäť späť, keď som nikdy nebol preč. Pekne, vy hlapci. Oni nám púšnú, my teraz uvidíš. Zítra UFC, že? Do 6 do rána, do 7. To bolo rozbité jak... Takže ideš kúkať, ne? Mal by si podať. Mám tiketík jeden. Máš? Jo, za 1000. Fakt? On idú. Dva alebo tri. Dva. Chod späť bombou, máš bombu. Pôjdeš short alebo bečko. Nie, nám ide. Má dva hity, 86 minus a 1,45. Poď, iba jeden bečko, poď sem, poď, poď. Choďte bečko, choďte bečko. Nie, tam jeden, poďme sem. Píte bol. Long, maj málo na tom longu. Poď. Sú nahitovaní všichni na tom longu. Ja idem do piča, Jurčík! Poď Rytmos, pekná hlava. Tada. Počúvaj, ja kam sa ukážem, tam dostanem... Lebo ja kde sa ukážem, tam zomeriem. Daj tabulátor, pozri sa na to, ty priebany. Jak to šlape, dúfam. Ani to nekomentuje, nebo niekomu najebem, ty kokos, fakt. 7.15, ty kokos. Čauko úres, to už 14 mesiacu, letí to jak kokos. Je to tak. Jak skoro rokov povali. Najlepší sú tí flashnutí lidi, 22 a pak, 3, 1, 2, 5. Čo to bereme? Iba digle? Ja berem teka. Bežte long, ja na to vyflashu, bežte long. Ja to budu flashovať, šup. Gáču, ďakujem ti, Jack 28, Acer 14, ďakujem. První a druhý, bežte. Nevidím. Pojďte, ja to smu uhasím. Moment. Easy.
Auto? Poďte, nice, poďte. Go, smoke. My nemáme smoke, ale... Počkej, no, máte nekto? Počkaj, hečko. Hej, dobrý. Piče. Aha, dobre. Musím zobrať bombu, poďte. To mi dala s 7G-čkom. Na jakú vzdialenosť, prosím. Dva je short, jeden short, ešte jeden CT. CT 2 na 2. Dobre, čo to je za pojeb, počkaj, ja nemôžem mať ten cross check, ja tam normálne, on je tak maličký chat, že ja ho ani nevidím. Os? Ja mám svoj, štandardný. Zabijú na double kill? Tento. No áno. Ten lock je dobrý, ale poďte to ešte jednou dobiť, aby to klidne stáhneme, když sme měli smoky, tak to crossnem. Už mám smoke. Čo, ideme long, normálne len tak? Mhm. Dobiť long a pak... 8, 2, 16. Ja mám to. Prosím, aj raz. Skúram. Dvaja, dvaja, dvaja. Ale však. Traja, jeden side. Jeden na side, jeden dole. Ja mám málo strašne. Smoku v tom u nich? Nejde smoku. Kde mid? Side. Čo skúsim cez short? Čo si mu jebol? Pojdem s tebou. Dole, dole, na CT. Vyšiel do smoku. To je čieba, som ten rybý v sajte. Sajte, sajte. Sajte, sajte. Počkaj, hodím flash. Vidíte, raz oni vybehnú, ty teda stavíš, hej, a videl si, že som horel a mal som hečko v sebe, tak by som uhorel. Či to sme nevideli, do piče. Spajkom. Ševa, nejaké 42. Počnite mi long s tým párem. Ja ho piknu. Môže drop nejaký? Okay. Co je, zapadne? Si videl, že William Knight, čo má meč v UFC, prevážil o 5,5 kila. Počnite mi ten long, prosím. O 5,5 kila, to sa jak dá. Ty, jeden dostal nohu. Dostal nohu, ale. Už budu pušovať. Poďte, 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 poďte short. Flash mám short teraz. Pušuj ten lock. Nič sa ešte asi. Nemajú nákup, majú pištolky. Ty kokot, piatých tam je. Poď tebe, poď tebe. Rest dostal súb, ignoroval ho ako všetky dona, lebo je Selov jebnutý. Mne je na piču, mne je zlobý taj v rodine Selov. Jedna má nohu, minus 90. Jedna sajťačko mi. 31 rokov jebem na to. Každý už vie, že Dejov je dnes. No po ty pičus. Počúvaj, ja domaj ujdem preč, ja domaj idem do piče od táto. Poď res. Ty ko... Ty si čas potom první. Má vypa, má minus 90. Choď ho zabiť hneď. Stop! To čo je? Za to vypa, prosím. Za teplo som, tu máš. Thank you very much. Hej, tu mám záku, hoď to sem. Tady máš. Hej, ja by sa vyjebal teraz na longa, poďme Ačko. Poďme Bčko. Hej, poďme, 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 spám. Ja mám takovú na midu. Faknem ten long. Poďte, go, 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 poďte. Vypo na midu. Vypo tu budem. Bčko, zera. Pozera. Chce sa nakovať, no. Za nami, za nami, za nami. Jeden mŕtvy. On vybehol, ne? Aha, on je vedľa mňa. Na ten mid. Ha, som sam. Jaj. To boli koľky, prosím ťa. Čiže on vybehol dvere, nikto nekúkal. Ja si boli. Dám one man hero op, vy si dejte eko. Ja si nemôžem dať nič iné než eko. Ja zabiju toho na midu. To je kokot, nejaký si vieří turbo. Tady máš. Je tu. Jeblí. Díky. Dobrý som. Baví ma to. Vyšte ten long. Flashu. Ešte jeden. Go, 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 vyšte. Ale tu no je treťa svetová granáty, všetko. Aj, smoku. Smoku. Nemáme ani assist za ňo? Ale má niekto vesto, nech mu dám M-ku. Nemáme.
Počkaj, idem do sajtu. Či do sajtu. Tam, ja tam vidím, kde sa. Sajtu RM. Jo, máme smoke nino? Vypo, vypo, počkaj, hodím ti. Smoke nino. V sajtu. Pekne. 3 na 3. Dostal hity? Asi. Ďalšie, v sajte. Na šorte. Nice, to bol on. Počkaj, smoknem. Side kde? Side G ešte není, nie? Ne, to bol von. Ale bol na šorte. Až platiť. Čekujem zára. Teraz hečko, jeb. Gadol. To ti dal. To co vlastně Restovi ujebal, mi řekni. Ale tebe je podrýs, daj tabulátor ešte raz a podrýsa. Ja ti hovorím, že to bude video toto. O tejto mape. Piče. Piče. Trafce, nic, poďme na pozíciu, na ktorú si věříte, proste dáme nejaký split, defaultíček. Ja by som žiel spodné vysmokovať nejakom mida, prečo máme to. Hm? Ono to vypo vlastne, že? To by nejde. Počúvaj, počúvaj, oni zvyknú pušovať ten long, tak skús normálne, že počkať pred longom. Vypoj na bečku, vypoj na bečku jedno. Flashujem mi, hej. Pôjdem pred ten long. Poďte, počkám pred bečkom. Byť zastúdená. Čo ti je? Ale tebe dal smoke aj dvere? No, nedal smoke. Vypnul hlavu. Kúkaj dvere. Zmenil som short, meno, ale aj tak 41 je úled. Dúfam, že ešte tu budeš, aby bolo ďalších 41. Užívaj večera. Díkáčko aj ty, kamarátko. Ďakujem. Kam ale ty digli sa tak píčovský, že to tak je nerfnutý. My 80 proste ve dvou. Nemám chuť ani debatovať. Normálne dával na dva hity, teď jak to nerfy, tak si to dáva na tři. To je to píče, no. Treba hrať revolver. Nic by se všichni rašnou dolní na mid. Ja mám smoknu middle, je to jeden smok, smoknete si CT a utíkejte normálne na B. To vyklikáte, to vypo prostě. Flešne mid. Pojď. Ja vám flešu ten mid, stop midu, vyšte to dolní. Idem potom smok na CT. Musím ma vyklikať. Ešte. Miro, odfot to. Chcem vidieť, jak máš postavu. Ale to počkaj. Úplne uzdi, úplne uzdi. Ešte. Dvaja sú tam. Jeden close, jeden zadu. Tak ja neviem, jak to hra obrážko. Mi hrajú proste na blízko M-ku a... na dálku. Chyba zaraz longu. Tým pádem B-čku, B-čku nikto nehraje. Baví ma to. Mám blast s touto hrou. Čo? To jak drží, až mi to jebe na hlavu. Mě prostě dva koukaj do smoku, co to kurva? Jako? Já přemýšlím, no jako oni evidentně hrajou Bčku na retake, to znamená, že to hrajou ze dveří a když to vysmoukujeme, vyflashujeme, tak to Bčko by mělo být za free. No on tam hádže molotov, tak ho tam one, zober na vlastně. Tak pojďme tak, já smoknu dveře. To znamená, že potřebujeme jeden smok na blízko, aby jsme vyběhli na Bčko a potom už to jenom budou retakeovat s VIPem. On to instantně pálí, hej, tak dajte bacha. Dobrý, běžte, já to vyflashu. Flashu na blízko. Spodne, dole. Vedia, ona spíče. Dobre, pomalu hrajte. Stám, že to bol tento. Respawn už. Nice. Ja by šiel ešte Ačko. Hodinu smoke. Kde má Ačko? Ešte k Ačko. Išlo na mid. Ešte Ačko, ja to chcem napíkovať. Je tam boost spike, nechceš?
Respawn, respawn, pozor. Poď, Rantové, poď. Poď. Čo či? Vyskočím 3 lenty. Hej, hej. Je tam, no, aby si napravil. Uzerant, pojeba. Kde? On je už na CT, teda na T, tak. Na ramp. Res, dobrý boost. Dobrý boost. Som vám pozrel do očí normálne. One tap, koko. Dvaja, vypušovaný v predstavku už. Čo je ono? Kamo, no me vrátil nás do hry. Zachránil to. Za pepeky mi povedz, oni no me za tebou vyšli. Čo, kde na nej do M-ku? Tomer, díky sa. M-ečka? A stejne to je rýka žoba proti ním, ty. Zober gadlo, no. Nechcem. Dva na stragu mám, no a to nechápem, jak som ich dal, popravde. Si vedel flash, ty kokot. Maukujem. Máte flash? Kriem zara. Vita long. Aby som na bečku ešte. Pite. Ty pičo, koľký si tam? Na schodu je mŕtvy a aj na bečku je mŕtvy. To nie, vypo. Keď sa to? Na mid išiel. Mid, pravá. Okno možno. Okno, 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 bečkové. Dveře napravo. Vlešnem to. Poďte sa skatý, netka. Idem, idem. Na teplo ešte? Bude garden nebo side. Garden. Okno. Brudu sa to. Yes. Ne, poďme, nebudú mi prachy. Pome, pome, pome. Preklávam, musíme urvať. Máte M-ku tak. Ideš mi jaký? Kým si ho vemte, jestli chcete niekto zahrať. Rest ty nechceš? Ty čo, si podaj tabulátor, pozri sa, či to chcem hrať. To je práve čas vyprmiť, co drepí, že jo? Nedá sa nič. Púšťame to Bčko? Prosím ti, nás. Bacha na spodná. Nikto mi dá sešní, long bacha, nechoďte tam. Nikto mi dá, Bčko free? Bčko free? Stavíte to, stavíte to, ja tam zubožím. Bí celý život free, pomá. Hit. Poďte, beši, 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 beši. Ide u longu. U longu. Long minus 49 má vypo. Čo ste na longu? Má to vypo? A nebo kúpať to odigláte, tak vám mŕtka fixnutá tie hele. Máš bojky. Fixnutá mŕtka. Hoďte niekto gun pod sebe, ak môžete. Alebo ty bez. Ja dám Bčko open. Mám už. Máš? Nechci digl. Flashem ti? Nechci, je to fixnutý, už to mi dáva na dva. Ešte jeden. Leží. Vyž mi dolní. Poď, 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 poď. Palím v okno a plču. Pali sa 4 v dvoch, dobre? Dostal hity. Môžem rotate na Bčko. Pekne. Last má 50. Last bol CT. Chce ste spawn pro X. Nie, dáš hulie chlapci až zajtra. Dežina, bojem nemám dušaka. Ale ako z môjho pohľadu, neviem ako na stream, z môjho pohľadu to bolo proste na ňom. Idem Bčko, guys. Môžeš, môžeš zatiaľ. Na CT. Jak sa máme i pôda, staré z pôda. Ale mám nervy z CS-ka. Nočného. Možná má vypo. Už
Či spolu, Vajs. My spolu, už na to. Great Mouse. Great Mouse? No Bielo, už ten moment zatrapo rýchlo. Čo, nejak ti neni do reči. Neni, ja ti hovorím, mám chuť nikomu zbiť. Poje nervy. Rez, daj mi to jakačko. Môžem dropak chcete. Rez je druhý, Adesa nie. Ja sa tak teším na ten zápas, čo ti jebe. Videl by tej krám v tom vlogu, jak tam hral proste Skyrim, no to bolo? Nevidel som, nevidel som. Na komperál, či na čom? Nechal tam, nechal tam, nechal tam. Nahleď asi. Long čistej. Zvykne byť mid. Už je mid. S digom. Pravaka, pravo. Kto je mid? Nej, kámo, jak nás, ne, to mi nehovor toto! Rozjebte ich, kurva! Dobre. Môžu? Tak ale oni pušnú mid, ty kokot, a my nesme schopni zabiť dipka v spodný. Čekaj, ale videl si, ako utekal ten kokot? Musím z hodiny vyprosiť díky AK. No my s ekom nám dali kolo, chápeš to? To je jeba. Čo máme vyhrať? Poďme 15 potom dispoň. A na ten mid, nechte pušovať. No tak to zabudí. Poďme! Poďme B. Piče, 40 bomba, ty kokot. Ne, ne, nechod tu, nechod tu. Bieš? Bieš, bieš, kryu. Mne dá prefire, ešte jeden. Pit. Ešte jeden pit, pomôžte si. Pit. Minus 37. Ale však, kde si Vajs? Som mrtvý. Ľudia! Čo je ten? Jeden na CT? Ešte jeden, ešte jeden. Ešte. Maj zbranie na longu. Skús dynamiť chvíľočku. Posledný bol tere, posledný bol. Long, long, long. Posledný. Nebol na CT? Píte či? Počkaj, flashujem. Môže byť pit kdekoliv. Pit, pit bude asi. Pit, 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 pomaly. Vydržím, že ja zavalím. Neumri, neumri, neumri. Neumri, som. Ty piča. Pičus. Kokot. Ale si s tomi vič. Pome, aký je gambe klapy, ale... Keby mi zabehuje bol. No je, kde búze. 16 fragov dosť, nie? Chalani. Na to, že som tam 15 rokov, tak pohodne. Taký priema. Musíme ísť ešte jednu. Nejdem už, tebe jebe. Nie, fakt mi je zle z toho. Ok, to ide ma. Ja vám saprím. Pome, ideme ďalšiu, ideme. Dobre, ideme výhľad. Office by som dal. Office by som dal, nukrať. To je jeba, že 20 z mojich kamarátov hrajú proste Lost Dark. To je jeba. Jak to povedal...